čiže file, to je, asi si zadeklarujeme, že to je nejaký súbor, ktorý treba otvoriť. A tento súbor otvoríme funkciou fopen. Prvý parameter je cesta k tomu súboru, a keďže sme ho dali tu na pri main.c, tak stačí napísať Hall of Fame .txt a režim, v ktorom ideme ho otvárať R ako read, pretože zatiaľ do neho nechceme nič zapisovať, iba z neho čítať. Môžeme si tvoriť aj pomocné premenné ako name a score, kde dočasne uložíme nejaké údaje, ktoré načítame. A ešte je dôležité, aby sme tomu prvku, čo sme si tu zadeklarovali ako prvý prvok našich záznamov, ako keby, aby sme si ho zapamätali, ten prvý prvok. A to robíme takto, že dáme si tú pomocnú premenu first, ktorá nám bude hovoriť, či bol načítaný prvý záznam. A teraz ide ten samotný načítavací proces z toho súboru, že pokiaľ scan F, čiže načítavanie zo súboru, súbor sa volá infile a čo chceme načítavať, tak aká je štruktúra toho, vidíme, že tu je meno a tu je, čiže meno je character pole a toto je integer, takže dáme si string a integer name našej pomocnej premennej score. A samozrejme, keďže ide o integer, budeme volať uloženie na tú adresu. A teraz, na čo sme tu dali ten while, pokiaľ sa to nebude rovnať elf end of file. Dobre, takže ak ukladáme prvý prvok first je rovné 0, tak first element je vlastne aj aktuálny element, pretože to je prvý element a to je súčasný element, čiže sa to rovná. A teraz použijeme našu novú funkciu add element. Čiže add element a parametre sú aké? Score a player. Čiže sme to dali naopak, to nevadí. Dáme tu score, čiže to, čo sme načítali, a meno. Toto je taká programátorská skratka, inak by sme tu mohli dať, že first element sa rovná add element, element sa rovná add element, ale aby sme to mali kratšie, lebo aj tak to je dosť také problematické tu v C riešiť. Takéto, tu máme kopu smerníkov a týchto vecí. A pre toho, kto začína programovať, to je hotová katastrofa. Dobre, ďalej. Else, ak pridávame ostatné záznamy, tak chceme urobiť to, že ďalší element, čiže element ďalší bude nový element. Ako pridáme ku ďalšiemu, ako keby ďalší prvok, ktorý bude už nie je prvý prvok, ale ďalší, a pridáme mu takisto score a name ako parametre, ktoré vstupujú do tejto funkcie add element. A
aj sme prešli na ďalší prvok, tak dáme do tej, tak priradíme element next. Tak, po tomto, ešte aby sme vedeli, že priradenie prvého prvku má byť iba prvýkrát, tu dáme jednotku, čiže už potom druhýkrát to nebude vykonávať. Po cykle while si ďalší element nastavíme na 0, aby sme vedeli, že je koniec našich záznamov, nášho zoznamu. A samozrejme teraz máme otvorený súbor, ktorý zavrieme funkciou fclose infile. A keďže zase ide o funkciu, ktorá má niečo vrátiť, tak vrátime odkaz na ten prvý element, čiže first element. Minulý tutoriál, alebo minulú časť tutoriálu som musel prerušiť, pretože už nám uplynul ten čas. Maximálne 15 minút sa dá uploadovať na YouTube. Takže pokračujeme ďalej. A teraz si vlastne ukážeme ten efekt, ktorý vznikol. Použijeme tú funkciu getHall, a to v funkcii main. Najprv si tu dáme nejaký ten novú premennú p, čiže ako pointer, lebo to je vlastne pointer, a ako smerník, a p sa rovná getHall, čiže vlastne tie záznamy, získať tie záznamy zo toho súboru, a teraz ich chceme aj vytlačiť. Na to nám stačí už konečne právna funkcia, respektíve, ktorá nevracia žiadnu hodnotu, pretože bude len tlačiť nejaké údaje na obrazovku, čiže napríklad print records, vytlač záznamy, a ako jeden parameter bude smerník na prvý prvok, čiže ako si to nazveme, zase CI, current item. Takže pokiaľ CI nie je rovné 0, čiže pokiaľ má ďalší záznam, tak vypíš ten záznam, čiže print f, respektíve už teraz použijeme print v, ale pre demonstráciu si teraz dáme print f, pretože trošku upravíme main funkciu, a aby sme to mali v prostredí NetBeans, aby sme zase nemuseli ísť do nášho priečinka dist a tak ďalej. Takže print f, vytlač meno a číslo, že v našom current item, čiže súčasný prvok, jeho meno a score, a prvok, a presuň sa na ďalší prvok, teda current item sa rovná next, čiže ďalší prvok. A teraz, keď to budeme chcieť použiť v našej main funkcii, tak zapoznámkujeme si zatiaľ tieto veci, aby sme videli ten efekt, ktorý nám vznikol. Či to naozaj funguje, si to overíme teda. To si všetko zapoznámkujeme a dáme si nový item, čiže p
pointer P sa rovná get hole, lebo som si to zmazal, takže ešte raz to napíšem takto pekne. Dobre, už to teraz mazať nebudem, ale dám print records P. Overíme, či to funguje. Spustíme to už v NetBeans, pretože sme si zapoznámkali kód, ktorý nespracováva NetBeans. Máme tu run failed, niekde je chyba, čo je dosť možné. Hoci aha, názov súboru sa nevolá Hall of Fame, ale of Frame, takže tu nás som mal chybu. Spustím to ešte raz. Prostredie NetBeans sa mi zase zaseklo, takže to spustím. Reštartujem to. A konečne to spustím. Dúfam, že úspešne. Áno, a vypísali sa nám tu údaje. Stanley 15, John 25, Tomáš 4. Samozrejme pri vypisovaní budeme chcieť, aby to hodilo nový riadok, čiže tu dáme N. Spustíme to. A funguje to. A ďalšie veci si urobíme v ďalšom tutoriáli.